Dobrý deň. Na toto oslavu, čo som chytila ryby. No. Chytil som 1 centimeter, ale bol taký more. Jedného som chytil. Hada, taký more. Taký, ale mal nohy. Aj rozprával so mnou. Fakt, je more. Áno, chytil taký ryby. Zase som išiel na ryby. Chytil som takého. Bol, viete, aký? Pristan. A on mal nohy. Povedal mi, ako sa volá. Povedal som jemu, ja sa volám Manilo, ty povedal Karči. No, a keď si chytí ryby, tak policajti ti čo povedali? A nič nepovedali. No, a už koľko rokov chytáš ryby? 100 rokov. A akú najväčšiu rybu si chytil na celom Slovensku? Jak sa volala? Tá ryba. Horvátová ňaňa. Fakt. Gejom Andrej, ja hovorím Ange pekne. No, išiel som muka. Vypekel som si tú rybu. To jaká fajná nebola, bola. Áno, fajn. Celá rodina jedla tú rybu. Chytil som aj, jak sa to volá, more. Šelil, ne? Chytil som šelil, more. Aj to som zjedol. Fakt. Čo to? Dneska som zase išiel, ne? Na rybu. Chytil som ju a povedala mi, daj ma dole, chod do piči. A ja som jej povedal, jak to môžeš mi povedať? Keď ty si rybka. Vieš ty rozprávať. Povedala mi, že áno, viem. Povedal som jej, že ako sa volá? Harča. To more tak ústa mala. A harča. Donesol som ju doma, dal som si do lavora. Povedala mi, zaželaj si. Tri veci. Ja som si zaželal. Blečku, mačku, dzigačku. Zaželal som ešte si. Mačku. A jak sa to volá? Psa. Aj tie psa, čo som zaželal, ale to som zjedol. Aj mačku. To som bol hladný. Nie, more. A koľko raz denne zješ psoch? Tak 100 krát. A chutí ti to? Áno. A už si mal auto? Hej, tam mám auto. Tam? Toto tu? Hej. Toto je tvoje? Hej. A to je kto? Brat, Jak sa volá? Nikolás Nembos. Nikolás Lemboza, prečo je takýto černý? No ja viem. No ja viem, že prečo je taký čierny. Tu je manželka. Má 2 roky. Dneska som robil filmy od ryby a tu už prídu za mnou. No, takže tu idú, tento auto, ktoré teraz ide, na tomto robil filmy. A neviem, jak sa volá ten film. Ten film, Veľké Monika. potom bolo film, že akú veľkú harču som chytil vo vode. No, a potom? Keď som ju chytil, tú harču, chcela ma pojebať. Vybrala také more, koľko cík vleka. A jakú mala? Bielu alebo černú? Čiernu more. Tá bola čierna. A negerka bola? Áno, asi. Tu more, keď vybrala svoju mamu, ja more, ty ja. Ty máš veľký. Povedal som jej ja, že taký máš veľký, tak daj mi núka, jed. Keď neprídu nikto. Povedala, tak keď chceš, no poď.
Dala mi ruka, vybrala všetko kula. Dneska som išiel do lesa. Tam je les, ukážem. Tamto bol. Dneska bol tamto. Tam. Ešte ďaleko, viete, no. Išiel som, nie? Videl som veľkého prasa. Povedal mi, chod doma, keď nepôjdeš, tak ťa zjem. Povedal som jemu, a prečo? Povedal mi, len chod. Vždy mi len to hovoril, že chod doma, chod doma. Prišiel som, nie? Zase pôjdem von večer, tu je prasa. Tu predo mňou. Povedal mi, zase si von. Povedal som, že nemôžem chodiť von. Povedal mi, nemôžeš. Tak som sa pobil s ním. Taký bomby mi dával, more. Som odpadol, vážne. Tu príde prasta. Takže tu je ten prasa, ktorý ho chcel zbiť. Dneska, večer, pôjdem vyhoniť. Na koho? Na teba. No. A prečo na mňa? Lebo si veľký piči. Lebo máš veľký piču. Príbeh. Tak som vám chcel môj príbeh povedať. Idem domov, idem na Dzigacku a idem na ryby. Takže ďakujeme ľudia, že budete pozerať ďalej. Ďalej budeme natáčať, ak budete chcieť. Dovidenia.